konie! A gdzie byśmy ich wzali? No tak uciekajmy. Akurat upłyniemy. Ale jak to się urobimy? Ja zapiskam, a wy sa z nim już tako pokonajcie. Ja wiem akurat to ako. Ako? Wszystkich pozabijać. Piska nie ma ja. Skaj! To aż potom. Ja bym także wie! Ej! Nijakie násilie. Najviac za kopnúť alebo po papuli. Rozostavíme sa popri ceste, konča dediny. Aby nás nezbadali. Ty ano, budeš stať na ceste a keď sa priblížia, skríkneš. 100 000 hrmení. Teba sa naľakajú a bude po paráde. Zapamätáš si to? Pravda, že vy sa schováte a ja skríknem. 100 000 hrmení! 1 300 je málo. Poďme. Stojí 300 hrmených! Stojí 1000 hrmených! Stojí 1300 hrmených! Čo si hluchý? Čo nezastaneš? Nevidíš, že som zbojník? Vodaj ťa! Pacho, kde si? Neveria mi! Ideme! O nijakých dukátoch nevieme, pán zbojník. Toto všetko vezieme pánu grofovi Erdedimu. Jej milosť má narodeniny, bude bál. Bál? Bál. Bude bál. Ale najskôr si my zaplesáme. Poďte, ukážte tým zviedne, ako sa hrá do tanca. Mojej matery zaniesie.